Ahojte, vítajte v 4. časti môjho pletenia tajnej šatky so Stevenom Westom. No, máme tu 4. týždeň a takže máme aj 4. časť návodu. A ja ešte musím dokončiť 3. Takže ja ešte nejdem na 4. časť. Takže 4. týždeň není 4. časť návodu pre mňa. Bohužiaľ, ešte dokončujem 3. časť. Ja už teda mám polovicu tej 3. časti a ešte mi chýba tá druhá polovica. No a ja som to nahodila. Nahodila som si očka. Vlastne sa to na tej strane týchto kosobežníkov, štvorcov naberá. Čiže nabrala som si tu očka a vlastne sa teraz budú pliesť skrátené riadky tam a späť. Tento návod je tak napísaný, že máte jednu farbu, ktorú si zvolíte. Ja som si zvolila túto a tá pôjde pomedzi všetky ostatné. Čiže upletiem 2 riadky touto farbou, 4 riadky touto farbou, zase 2 riadky touto farbou, potom 4 riadky touto farbou, 2 riadky touto farbou a 4 riadky touto farbou. A tak sa mi to bude opakovať. Ja som si zvolila, že pôjdem s týmito farbami tak ako predtým od najtmavšej po najbledšiu. A keď pletiete už tými tmavšími farbami, pre mňa táto najbledšia je tá, čo sa strieda medzi všetkými, takže keď pletiem tými ostatnými farbami, tak niektoré očká prehadzujem bez upletenia s priadzou, ktorú vediem buď popredu alebo pozadu, podľa toho, na ktorej strane som. A ostatné očká pletím. Čiže sa to strieda, 5 očiek upletiem, 3 očká prehodím. 5 očiek upletiem, 3 očká prehodím. A potom sa týmito tmavšivými farbami pletú skrátené riadky, aby sa to vlastne posúvalo a vznikol tiež taký trojuholník, ktorý vyplní tam určitú časť, aby to začínalo mať nejaký tvar. No, takže ja som si uplietla 2 riadky tou mojou bledou farbou a začala som tou prvou farbou pliesť ten riadok. A mne sa to vôbec nepáči. Keď prehadzujete tie očká bez upletenia, tak vzadu vám teda ostáva priadza, ktorá není pletená, iba sa tak vedie poza očká, a potom s ňou zase pletiem. To je v podstate podobné, ako keď vypletáte, keď pletíte farebne. A musíte si dať pozor, aby tá priadza nebola priveľmi krátka, potom by vám stiahla tú pleteninu a zase nemala by byť ani priveľmi dlhá, lebo bude odstávať. V podstate pulovroch je dobré to, že vlastne tie priadze, ktoré iba vediete bez upletenia, sú ako znútra pulovra, čiže ich nevidíte. A v podstate pokiaľ, neviem prečo by ste si šmátrali rukou stále pod pulover, sa k nim ani nedostanete. No, pri šatke je to tak, že vy keď si ju aj prehodíte, tak stále budete vidieť aj tú rubovú stranu, tú vnútornú, povedzme, keď bereme to z ohľadu pulovra. A keď si ju dáte okolo krku a nejak si ju uviažete, prehodíte okolo krku tak viackrát, tak v podstate veľakrát vám vidno aj zadnú stranu, nie len prednú stranu, pretože takto je. Tá pletenina si sadne ako potrebuje. Takže mne sa tam vôbec nepáči mať tie priadze. No a teraz samozrejme tie očká sú už na lánku. Ja som uplietla zatiaľ iba takýto kúsok z tej časti. A tie očká sú na lánku, ktoré je oveľa tenšie ako ihlica, čiže oni sa tak trošku zmenia ten tvár, kým sa k nim zase nedostanete, aby ste ich plietli. A snažila som sa, aby som nemala také tesné tie priadze vzadu, také krátke. No a mne sa to nepáči, pretože vlastne tá pletina si bude sadať ako chce a nebude to v kuse takto iba našponované. No proste mne sa nepáči, že tam vzniknú takéto dlhšie, oni neboli také dlhé, ja som ich teraz podnaťahovala, ale
podstate vyťahajú sa tie priadze, môže sa to tak stať a hlavne keď není to ako keby v tom pohodlí toho vnútra pulovra, tak v podstate sa k ním môžete hocikedy dostať a zachytiť si ich. Mne sa to proste nepáči, ja tam tie priadze nechcem. Ak som začala rozmýšľať, ako to budem pliesť, keď by som nechcela pliesť, že tie očká prehadzujem. A jasné, mohla by som iba pliesť tou priadzou a neprehadzovať ich, čiže by som mala ako pásy, čo v podstate aj bude, pretože potrebujem tam robiť aj tie skrátené riadky. Tie skrátené riadky tam budú, čiže potrebujem tam, aby ten tvar vznikol nakoniec ten trojuholník v podstate. A čiže musím dodržať to, že sú tam skrátené riadky a počty očiek a tak ďalej. V podstate sa vždycky skracuje ten riadok o 3 očká. A celkom sa mi páči aj tá idea, že budem pliesť 2 riadky touto bledou u mňa a 4 riadky teda týmito ostatnými farbami. Mám to tu položené. No a ale som rozmýšľala ešte, ako to urobiť tak krajšie, keďže nebudú tam tie prehodené očká a nebudú mi tam vznikať také tie ako keby štvorčeky. Tak som sa rozhodla, že pretože sa mi veľmi páči časť 2, kde sme plietli vlastne tieto vlny a presne to isté sme robili, že ja som mala túto bledu ako priadzu, ktorá ide medzi všetky farby a potom už som len striedala postupne tie ostatné farby. Takže ja si vlastne zoberem z tohto trošku a rozhodla som sa, že to urobím tak, že keď budem pliesť touto priadzou, tak tie 2 riadky budem pliesť tak, ako sa plietli v časti 2, čiže budem mi tam vznikať tie dierky, čiže budem nahodiť, nahodiť, spliesť a tak ďalej. A keď budem pliesť týmito ostatnými, tak budem proste pliesť tie skrátené riadky vrúbkovaným stehom. Ďalšia vec, ktorá je pri tejto časti, keďže v podstate strana, na ktorej ten trojuholník nám musí vzniknúť, znamená, a vlastne strana, na ktorej potrebujeme skracovať ten riadok, znamená, že vlastne, ak tam chcem, aby vznikol vrúbkovaný vzor, tak pravdepodobne budem musieť stále, no v tom originále sa stále pletie obrátko. Proste celá tá časť je pletená obrátko. A ja sa na to ešte pozriem, ako to vlastne vyjde, ale pravdepodobne to bude asi tak, že budem pliesť stále obrátko, ale ja v podstate teraz, čo musím urobiť, je si odpliesť tento kúsok, čo som robila touto tmavou farbou, fakt iba kúsok. A keďže chcem, aby som tam mala aj tie dierky, tak si odpletiem, nebudem vyťahovať ihlice, proste budem pliesť spätne, čiže namiesto očka upletenia očka ho budem ako keby odpletať, vypúšťať von. Takže to si urobím s jedným riadkom s touto bledou a potom tam urobím ten riadok s tými dierkami a vlastne budem tak pokračovať. Čiže vyzerá to tak, že samozrejme, keď budem pliesť a už uvidím, čo tam sa deje, nechce sa mi nad tým priveľmi rozmýšľať, aj keď akože prešla som si celý návod a v podstate musím prejsť tými farbami 3-krát. Raz, 2, 3. Čiže 3-krát vlastne by mala každá farba sa objaviť v tejto časti. Čiže 3-krát budem pliesť tie 4 riadky s každou farbou. Takže malo by to proste sedieť, čiže namiesto tých prehodenia očiek tie nebudem robiť a urobím radšej niečo v tej bledej časti. A urobím to tam tak, aby to v podstate aj sedelo s tou šatkou, keďže už sme použili tú techniku na tej druhej časti, tak v podstate ju použijem aj v tejto tretej časti. No, takže to ja musím teda pliesť. Dneska už je sobota ráno. Ja som teda sa s tým včera hrala, v piatok, štvrtok som vôbec nemohla pliesť. Plietla som si včera na tom a bola by som uplietla oveľa viac,
kým som sa nerozhodla, že to chcem definitívne zmeniť. A potom už bolo veľmi neskoro na to, aby som natáčala, to by som bola extrémne asi už taká nemožná v tom videu. Tak som si povedala, že to odložím a počkám si na sobotu ráno, aby som mohla natočiť toto video a teda začať s tým pliesť. No a ja som už samozrejme videla tú štvrtú časť, ako to vyzerá a tá sa mi veľmi páči. Je to brioche vzor, pletieme už dlhé riadky cez celú šatku, čiže v podstate, ja to teraz neviem otvoriť, pretože mám to v strede, mám tu také, ale v podstate nám vznikne celkom pekný tvar šatky, taký obyčajný, jednoduchý, čo je celkom fajn, čiže z týchto všelijakých spletanín dokopy, týchto dielov, dostaneme celkom fajn šatku. Uvidíme, ako to bude vyzerať celkovo, lebo naozaj sú to 4 úplne odlišné časti od seba, ktoré sú spojené dokopy do jednej šatky. Ale verím tomu, že to bude pekné. No a ja si teda idem zmeniť túto časť. Dúfam, že na tom veľa upletiem dneska. Uvidíme. Aby som vlastne to stihla dopletať, lebo bolo by fajn dokončiť tú šatku teraz, v tomto 4. týždni. Ale uvidíme, či sa to natiahne ešte aj do 5. týždňa. Ale ja už by som chcela pliesť aj iné veci, takže musím sa posnažiť. Keď sa to tak vezme, máte 4 100-gramové kopká priadze, alebo 4 x 100 gramov z každej farby, ponožkové hrúbky, čiže je to veľmi veľa priadze, to je 400 gramov, 400 metrov skoro. No tak písal v návode, že potrebujete 400 metrov z každej. Čiže keď si to zoberete, to je ako keby ste plietli pulover, tak je to dosť veľa priadze a dosť veľa pletenia, hlavne keď sú tam takéto časti, kde len idete, zastavíte, proste. Wow. No a ja som si pri tejto časti odstopovala, koľko gramov upletiem za hodinu. Takže ja si spravím aj pri tejto ďalšej časti takéto odmeranie a odmeriam si vlastne koľko upletím za hodinu, alebo zároveň aj ako dlho mi bude trvať upliesť tých, bolo to 7, niečo gramu, tak nejako mám to napísané. Takže si to porovnám, že či naozaj, keď pletiete takéto veľmi krátke riadky a točíte sa v kuse a potom pripletáte ten ďalší rád a tak, či to naozaj tak spomalí, ako som mala pocit, že ma to veľmi spomalilo a plietla som veľmi pomaly. Takže si to porovnám a uvidím. No, tak v podstate musím ísť pliesť, nech to už nejako vyzerá. Nech už na tej šatke pribúda, lebo mám pocit, že teraz 3 dní som stagnovala a vôbec som sa k tomu nedostala. Tak ideme pliesť. A uvidíme sa o chvíľku, keď vám ukážem teda môj progres a hlavne, ako to vyzerá, tie moje zmeny a čo som nakoniec spravila. Tretia časť šatky, oficiálne upletená. Pár dní neskôr, takže v podstate, keby teraz štvrtok mala výjsť ďalšia časť návodu, tak som totál pozadu. Jednu celú časť v podstate. Ešte nie je štvrtok, ale už sa tam veľmi blížime. No, už je streda. Takže tretia časť oficiálne spravená, takže takto to celé vyzerá s tými štvorcami a mojimi skrátenými riadkami, ktoré som zmenila. Ja som už aj približne naznačila, že to budem meniť a že možno nejaké zmeny sa ešte udejú, keď sa k tomu dostanem, aby som to plietla a budem to pliesť a vtedy sa najlepšie dá rozhodnúť, že čo a ako má byť. No vlastne, kebyže dodržím návod, tak tou farbou, ktorá ide medzi všetky tie ostatné, moja najbližšia, by som plietla 2 riadky a tými ostatnými farebnými by som plietla 4 riadky. Ja keď som to začala pliesť, som si uvedomila, že to by boli veľmi úzke, tie vrúbkované časti farebné, takže som plietla všetkými farbami 8 riadkov, aby to bolo také pekné a trošku hrubšie. No a vlastne tým, že na ktorej strane je táto časť šatky, tak v podstate to vychádza tak, že vždycky začínate, aby ste začínali na svojej
na svojom kraji šatky vždycky prvý riadok, ktorý pletíte, je rubová časť. To znamená, že vždycky pletiete obrátko. A pliesť vrúbkovaný vzor a musieť to pliesť obrátko, tak to je úplne akože proti srsti pre mňa. Proste vrúbkovaný vzor je dobrý, pretože sa má pliesť hladko z jednej, hladko z druhej. A pliesť ho obrátko z jednej, obrátko z druhej by bola nočná mora. Takže som musela začať s nejakými ďalšími zmenami. No, tak som si urobila teda prvý ten dierkovaný riadok, tou bledou, teda 2, tou bledou. A potom som plietla ešte stále všetko obrátko, túto tmavú časť. Keď som ju plietla, vlastne som si uvedomila, že síce mi nevadí pliesť obrátko, ale pliesť iba obrátko mi teda trošku vadí, lebo je to iný pohyb, inak s tou priacou robíte. A ja som mala pocit, že ma z toho trošku bolia ruky, že ma to tak unavuje. A to som nechcela. Tak som si povedala, že keďže skrátené riadky sú tuto v strede šatky a farby sa menia na začiatku šatky, tak ja si budem vlastne meniť tie farby tam, kde sú skrátené riadky. A tým pádom môj prvý riadok bude vždycky z lícnej strany. Dosiahla som to tak, že z tejto prvej tmavej farby som si uplietla na miesto 8, 9 riadkov, aby som sa dostala sem, do stredu šatky a tu som potom menila farby. Takže koncov je plno, keď to ukážem z rubovej strany, koncov je plno, ale to vôbec nevadí, tie sa dajú zapošiť, takže to sa mi zdalo akože jednoduchšie sa zbaviť tých koncov a je ich teda trošku viac, ako musieť pliesť obrátko stále. Tak to som si tiež teda zmenila. Čiže ja som menila farby na tejto strane, na miesto na kraji a plietla som teda 2 riadky, tie dierkované, tou bledou farbou a 8 riadkov tými ostatnými farbami. Stále som dodržiavala postup skrátených riadkov. Vždy skracujete v podstate urobíte 2 očko a 3 očka, čiže to som všetko dodržiavala, aby som približne aby som sa dopracovala k takému istému trojuholníku, ako kebyže robím ten jeho postup. No a tým pádom som vlastne uštrikovala ten istý tvar, len trošku inak. Takto sa mi to páči, hodí sa mi to aj k tej druhej časti, kde sú vlnky, tak tuto je to zase rovné. Neviem to úplne teraz tak ukázať, pretože mám tú šatku na krátších ihliciach, ako by som potrebovala, kebyže vám to chcem celé ukázať. Ale vyzerá to pekne, farebne, páči sa mi farby, stále to opakujem, ale fakt pri takejto prefintenej šatke podľa mňa je dôležité mať tie farby tak, aby z toho nespravili až naozaj veľký cirkus. Takže zatiaľ sa mi to páči. No a musím začať 4. časť, ktorá je super. Tam sú len proste síce veľmi dlhé riadky, lebo už cez všetky očká, ale pletiete brioš, veľmi jednoduché. Brioš šatku som teraz aj ja nedávno mala návod, takže v podstate všetky tie isté techniky, ako som mala ja tam, sa použijú tu, čiže to je úplne perfektné. Brioš rada pletiem, som zistila. Páči sa mi vlastne ten vzor, tak vlastne budem robiť to. Čiže keď som mala už uzavrieť túto 3. časť a začať pliesť už cez všetky očka, aj tie, čo boli odložené z tej druhej časti, tak som sa rozhodla, že ešte tam dám jeden ten riadok s tými dierkami a tým vlastne celkom pekne spojím tú svoju druhú časť, túto, kde boli vlnky, s touto svojou 4. časťou, či 3. časťou. A spravila som to, že keď som to mala dopletené, túto svoju 3. časť, doplietla som vlastne touto farbou, blečou, nie tou najtmavšou, ale o jedno blečou, tak som sa vrátila ešte sem do stredu, kde v podstate sme začali pliesť 3. časť, a kde sa končí naša druhá časť. A
Začala som zase s bledou priadzou. Preštrikovala som si všetky očka až do konca, pretože tieto očka z druhej časti už mali ten jeden biely riadok, u mňa biely teda riadok. Potom som cez všetky preštrikovala a robila som zoštrikovať 2 nahodiť, zoštrikovať 2 nahodiť. A potom, keď už pletiete prvý riadok zo 4. časti, čo už začínate pliesť svoj brioš vzor, tak vlastne mi vznikli pekný dierkovaný vzor. Čiže ho mám tu na tejto druhej časti, kde v podstate aj mal byť, ale on ho už nemal cez tú ďalšiu časť, tretiu, pretože on tam robil prehadzovacie očka, ale keďže ja som robila niečo podobné, tak som si to aj dala sem. Teraz to ešte tak úplne není vidno, pretože je to ešte stále na tých ilíciách a ešte tam není ďalšie, tie riadky sú není upletené, ale raz, keď to už bude upletené, tak to myslím, že bude vyzerať veľmi pekne a pekne to spojí tie 2 časti dokopy. Takže teraz som si teda uplietla jeden riadok so svojou tmavou, čo bude moja farba 1 pri prvom tom páse toho brioš vzoru. A zase som teda prišla k tomu, že musím si povedať, aké farby kde dám. No, takže kebyže to vlastne robím podľa neho, tak toto by bola z lícnej strany, teraz pôjdem. Toto by bola prvá lícna farba, toto by bola u mňa druhá lícna farba, čiže toto by bola prvá farba, ktorá je viac viditeľná z lícnej strany pri prvom páse, toto pri druhom páse a táto by bola pri treťom páse. Ale som si povedala, že keď už som to viacejkrát použila pri tejto šatke, tak ja to zase zamením a urobím zase tú svoju postupku od najtmavšej po najbledšiu. A vlastne nejak som k tomu potom vymyslela si, ako skombinujem aj tie zadné priadze, ktoré bude vidno. A vlastne použijem zase túto najbledšiu ako tú medzipriadzu. No, zatiaľ plánujem upliesť všetky 3 tie pásy toho brioš vzoru. A myslím si, že na to, aká je tá šatka ako keby široká do strán, možno sa aj tá dĺžka aj zíde, aby bola trošku aj dlhšia, vlastne takto. Bo takto není až taká dlhá, ale do strán je teda veľmi dlhá, neviem ju teraz natiahnuť. Takže zatiaľ som presvedčená, že chcem urobiť všetky 3 brioš pásy. Po prípade by som mohla pridať aj 4. a spraviť úplnú postupku od najtmavšej po najbledšiu. Uvidíme. Zatiaľ 3. Neplánujem viac. Uvidíme, lebo už by som bola rada, keď dopletiem túto šatku, pretože už sa to naozaj ten mesiac ťahá a už ma svrbia ruky, aby som začala iné veci, ktoré už mám naplánované a ktoré už mám prichystané, len čakajú, aby som to chytila do rúk. Takže zatiaľ len 3 brioš pásy a dúfam, že síce tých očiek je okolo 470, čiže je tam veľmi veľa očiek, sú to veľmi dlhé rady, ale verím tomu, že to pôjde rýchlo a že to rýchlo spravím. Hlavne už tam budem pliesť dlhé rady. Už nebudem toľko strihať tú priadzu a zapošívať konce. Z týchto, ja som si kúpila teda po 3 klpká z každej farby, pretože keď som si kúpila najskôr po 2, som si uvedomila, že to je menej ako 400 metrov, tak som si ešte rýchlo dokúpila po jednom z každej. A to je dobre, pretože z tejto najtmavšej už používam 3. klpko a určite sa z neho dosť veľa aj minie, keďže idem teraz robiť brioš vzor. Takže 3. klpko. A pravdepodobne by ste neminuli viac ako 400 z každej, keby ste plietli presne tak, ako on povedal a dávali tie farby, ako on povedal. Ale okrem prvej časti som si to vždycky menila to poradie tých farieb. Čiže som v podstate nevedela dodržať minutie priadze, ako on napísal z každej farby, pretože ja som tie farby používala úplne inak. Takže, ale našťastie farieb mám, teda priadze mám dosť. Kúpila som si teda ešte tie 3. klpká. Uvidíme, že či z tejto pravdepodobne už nezačnem to 3. Toto je len 2. Z tejto
uvidíme. Nie som si istá. Ale z tejto som si istá, že určite začnem aj tretie klopko. Lebo táto pôjde ako pozadie pre túto a potom pôjde použitá ešte aj ako predná farba. Takže z tejto určite budem musieť začať ďalšie klopko. No, takže ja nemíňam toľko priadze, ako on povedal, ale to je za to, že ja som si menila vlastne tie farby a poradie tých farieb a kde som ich kládla. Ja som spomenula, že som si merala pri týchto štvorčekoch, ako dlho mi trvá už pliesť, koľko upletiem za hodinu. Nejakých 7 gramov, ja som to mám napísané. A pri tejto časti som to neurobila. Zmerala som sa, mala som sa, zabudla som na to. Takže ja sa možno zmeriam, koľko upletiem za hodinu pri brioche vzore, čo mi nepríde ako taký pomalý vzor. Takže pozriem si, koľko gramov som presne uplietla za hodinu pri tých štvorcoch a toľko gramov priadze uvidím, ako dlho mi bude trvať, kým upletiem. Takže to skúsim. Dobre, takže to je zatiaľ môj postup na tejto šatke a poďme dokončiť štvrtú časť. No, dneska je už streda, ako som spomenula. Normálne sa hanbím povedať, že už je streda a ja som ešte urobila iba taký kúsok, ale proste niekedy sa nedá pliesť, tak sa nedá pliesť. A ja som tak veľmi dúfala, že určite som vedela, že to nestihnem do štvrtka, čo by bol deň, keby mal vychádzať nová časť, keby bola 5. časť. Ale som si tak povedala, že do konca týždňa. Takže keď dneska je streda, to máme ešte streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. To máme ešte 5 dní. Za 5 dní by to mohlo byť spravené. Tak dúfajme, že to za tých 5 dní spravím. Dávam si také malé predsavzatie, alebo skúšku, že či to stihnem, tak uvidíme. No, takže ja idem pliesť. Pokúsim sa nezabudnúť odmerať. Ako veľa sa dá upliesť, keď pletiete rovné dlhé riadky namiesto týchto krátkych srandičiek. A ja sa zase prihlásim, keď budem mať čo povedať. Je tu ďalší deň a ja som sa snažila pliesť čo najviac, aby som už túto šatku dokončila. Dneska je nedeľa a včera, keď som plietla na tejto šatke, tak som sa rozhodla, že už je čas to ukončiť. No, takže takto to momentálne vyzerá. Už vidíte teraz, že tá šatka je totálne veľká. A robila som vlastne už štvrtú časť, tú brioche časť. Čiže keď to takto zodvihnem, tak urobila som 2 opakovania tej brioche časti a ukončiť to môžete po hoci ktorej z tých brioche častí. V návode sú akože 3. A tú tretiu môžete ešte zopakovať a spraviť si ich 4 alebo koľko len chcete. Len mne už sa zdá, že tá šatka je naozaj dostatočne veľká na to, aby som už nepokračovala s ďalšou brioche časťou. Tých očiek je nekonečne veľa. Trošku sa to ťažšie pletie, keď máte tak veľmi veľa očiek na ihliciach, tak proste je to ťažšie s tým, tá pletenie je už ťažká.
A myslím, že na šatku je to už dostatočne veľké. Ja som si zabudla doniesť váhy, takže nemám to odvážené, koľko tá šatka váži, ale v podstate sa to dá tak ľahko ako keby spočítať. No, ja som plietla teda tie brioche časti. Najskôr som striedala tú najtmavšiu s tou o 1 stupeň blečou, potom o 1 stupeň blečiu s ešte blečou a tam som sa rozhodla to ukončiť. Takže nebudem robiť ten tretí pás toho tej brioche časti. Myslím, že to úplne stačí. A ešte musím urobiť to dutinkové ukončenie, čo bude zase nekonečne dlho trvať, pretože je tých hočiek veľa. No a v návode je dvojfarebné, tak pravdepodobne ho spravím dvojfarebné, aby mi vystačila priadza. Takže ako som na tom s priadzou? No ja som mala po 3 klpka z každej farby, 4 farby. Pozrieme sa, čo tu mám ešte zvyšné. Takže 2 klpka, prepáčte za šušťanie, 2 klpka, ktoré som vôbec nepoužila, sú moja najbližšia farba a potom tá ďalšia v poradí. Takže tieto 2 som sa vôbec nedotkla. Takže z najbližšej mám 1 celé klpko a pol klpka, potom to odvážim všetko. Z tejto ďalšej, s ktorou som robila tú poslednú brioche časť, ktorú som plietla, ja som ešte mala upliesť v podstate 4 riadky, čiže jedno opakovanie. Máte licnú stranu 2 riadky a rubovú stranu 2 riadky. Ja som túto farbu používala ako svoju zadnú farbu. No a čiže zadnú farbu. A v podstate už som mala malinký kúsok a ja som si nebola istá, ešte som musela stále upliesť rubovú stranu. Teda lícnu a rubovú stranu, čiže 2 riadky s touto farbou. A ja som si nebola istá, že či mi to vyjde. Tak som nakoniec musela to spraviť, že som si uplietla jeden riadok tou druhou farbou, lebo tá bola farba, ktorú som prvú používala na lícnej strane, to bola tá predná farba. A ja som si odvážila, koľko som použila na uštrikovanie toho jedného riadku priadze. A mám to tu niekde. Mne vyšlo, že na upletenie jedného toho riadku použijem... Koľko to bolo? Kde som si to tu písala, ale samozrejme, že už je tu nezvestné kde. Myslím, že to bude toto. Hej, 2,52 gramu. A potom som si odvážila, koľko mám teda z tejto priadze, keď som vedela, že musím 2 riadky upliesť. Čiže som potrebovala určite okolo 5 gramov. 5,4, ak to presne počítam. A ja som mala 5,7 gramov. Čiže ja som vedela, že ak budem robiť voľnejšie očka z nejakého dôvodu, tak mi to nevyjde. Čiže musím pliesť tak normálne, ako som plietla predtým, aby mi to vyšlo. Takže som začala pliesť a dúfala som, že mi to vyjde. A po upletení tých 2 riadkov mi ostalo toľkoto priadze. Takýto kulilínček mi ostal a vyšlo to, čo som bola veľmi rada. No takže, z prvej priadze najbližšej mám 1 celé klpko a približne pol, možno trošku viac ako pol. Z tejto farby mám iba toto 1 klpko a ten pol meter. Potom z ďalšej farby mám už iba toto, je to momentálne mes, je to momentálne rozhodené, takže to potom sa natočí. A z tej najtmavšej farby mám už iba toľkoto priadze. Takže keďže nechcem začať nové klpká, tak som sa rozhodla, že urobím vlastne to ukončenie dutinkové s týmito 2 farbami, teda najtmavšou a tou trošku blečou. Bude to pekné,
celkovo mám tú šatku ladenú skôr do tmavšia, pretože z tej veľmi bledej farby a z tej ďalšej je tam v popredí tak trošku menej, iba tak na vyzdvihnutie. Čiže myslím, že ukončenie tými dvoma farbami bude pekné. A hlavne nebudem musieť začať nové klopká. Mám ešte z tejto načaté klopko, ale neviem, či sa mi to bude páčiť nakoniec. Bolo by to také s týmito dvoma, tá je taká veľmi bledá oproti tým dvom, že by to tak dosť kričalo, bolo by to naozaj také pasikavé. Čo až tak veľmi nemusím, už je tam dosť veľa všelijakých vzorov a všelijakých srandičiek sa na tej šatke deje, čiže myslím, že to postačí. Takže dneska je už nedeľa, ja si asi nemyslím, že sa mi podarí urobiť to ukončenie, ale pokúsim sa. No a budem pliesť teda to ukončenie a uvidíme, ako to dopadne. A dúfam, že sa mi to podarí. Dúfam, že nepočujete až tak veľmi, môj psík šteká vonku, lebo sa veľmi teší. No, takže dúfam, že to ukončenie urobím veľmi rýchlo, lebo potom ma ešte stále samozrejme čaká na tejto strane pozašitie všetkých týchto koncov z tej druhej časti tretieho dielu návodu. A aj keď tie predtým mám všetky zašité, tieto som ešte neurobila. Tie potom ešte musím pozašívať. No a potom už len budeme prať a šponovať. Ešte som vlastne chcela, že keď som plietla tieto malé kocky, alebo čo sú to štvorce, nie kocky, alebo nejaké také tvary sú to, tak vtedy som sa stopovala, že ako dlho mi trvá, ako veľa gramov upletiem za 1 hodinu. A ja som si myslela, že určite pletiem oveľa pomalšie, keďže v kuse si to otáčam po 14 či 13 hočkách. Verila som tomu, že ma to spomaluje. Keď som plietla potom túto ďalšiu časť, tak som to zabudla si odmerať. Tak som si povedala, že odmerám si, koľko gramov uštrikujem pri tomto brioche vzore. A hovorila som si, už pletiem také dlhé riadky, malo by to byť rýchlejšie. Brioche vzor v podstate nie je ťažký, ale aj keď sa to plietlo dosť tak nie pohodlne kvôli tomu naozaj, že máte veľmi veľa tých hočiek a je to už také nemotorné a ťažké, tá pletenina. No a ja som si teda odmerala, koľko upletiem za tú hodinu pri tom brioche vzore. A tu mám ten výpočet a bola som extrémne prekvapená. Bola som naozaj extrémne prekvapená, keď som si to odmerala. Ja som si to ešte dvakrát skontrolovala, či som sa nepomýlila. Čiže pri týchto štvorcoch mi to vyšlo, že som minula za 1 hodinu pletenia 7,68 gramu priadze. Tam som používala všetky tie 4 farby, tak som si ich predtým, potom a urobila som výpočty. Keď som išla pliesť tento brioche vzor a išla som sa merať, vedela som, že budem pliesť iba 2 farbami, čo je trošku jednoduchšie, nemusíte toľko meniť a tak. A tak som si ich odmerala, tie 2 farby, s ktorými som práve plietla predtým. Hodinu som plietla. Mám aj záznam, uvidím, ako to bude vyzerať, či ho sem vložím. A odvážila som ich po upletení, po tej hodine, keď to sa minulo. A minula som 7,68 gramov. Presne to isté. Ja som normálne neverila, že by som presne takisto mohla minúť. Tak som si to normálne ešte prekontrolovala, či to tak naozaj sedí. Ale áno. Čiže vyšlo mi, že keď som plietla tieto štvorce alebo brioche vzor, že som plietla takisto rýchlo. Tak zaujímavé. Kto vie, ako by to bolo, kebyže pletiem iba vrúbkovaný vzor, kde naozaj iba idete tam a späť. Škoda, že som to zabudla urobiť pri tejto časti, keď som plietla tú druhú časť tej trojky. Možno sa niekedy ešte odvážim v najbližšej dobe, keď budem pliesť s nejakou takouto priadzou, nejaký jednoduchý vrúbkovaný vzor, alebo dookola hladko, alebo niečo také, že či to je rýchlejšie. Pretože zdá sa, že brioche vzor nebol rýchlejší, aj keď som čakala, že možno trochu bude. No, takže to je zatiaľ všetko k tomuto pleteniu a ja si idem dokončovať
vlastne tie posledné očka, idem ich uzatvárať a potom si teda povieme možno ešte niečo viac k tejto šatke. Takže ja ešte musím dokončiť moje očka a uzavrieť ich. Tak poďme do toho. Ahojte. A šatka je dopletená. Stihla som to do toho konca týždňa? Samozrejme, že nie, dneska je pondelok. Aj keď dneska som už v podstate urobila iba taký kúsok na tom dutinkovom ukončení. Potom som zašívala konce, zašívala konce. Veľa koncov. Takže šatka je dokončená. Je veľmi veľká, takže ani sa mi nebudem ju vedieť roztiahnuť úplne. Tak toto bola prvá a druhá časť. A potom sme prešli na druhú polovicu, čiže tretia časť. A úplne tuto dole, po celej šírke šatky je štvrtá časť. No, bolo to dlhé pletenie, mesiac. A čo bolo na tejto šatke, čo ma najviac bavilo, ktorá časť? Asi najviac ma bavila táto vlnkavá časť, pretože tá sa mi najviac páči. A potom samozrejme brioš. A táto ma bavila, to bola prvá časť. To bola taká, ešte som len začala plná elánu. A v podstate ani tieto štvorce neboli také hrozné. Ja som si teda tretiu časť trošku zmenila a spravila som ju inú. No celkovo fajn. Čiže začala som s veľkým elánom a veľmi som sa tešila, že sa zapojím a že asi prvýkrát to aj zvládnem. Zvládla som, dokončila som. Nie po 4 rokoch, ako tu predtým. Tu ju mám, takže preto sa tam pozerám. Ale vlastne som ju zvládla iba kúsok, keďže štvrtok by bol akože koniec toho 4. týždňa. Piatok, sobota, nedeľa, po nejaké 3-4 dní po termíne, čo je celkom fajn. Ale bolo to dlhé. A už teraz ku koncu Už som bola rada, že už to dokončím a že už sa toho zbavím. Nie preto, že by sa mi nepáčila, aj dizajn je pekný, je to trošku viacej také trochu zo všetkého na môj vkus. Chcela by som, keby to bolo také trošku viacej spojené, aj keď on v tom vidí to spojenie, on to takto navrhol. Každý sa na veci pozeráme inak, ja v tomto úplné spojenie nevidím, napríklad táto prvá časť a táto tretia časť, tie štvorce, pre mňa to nemá nič spoločné. Ja by som bola úplne rada, keby celá táto šatka bola iba takéto všelijaké vlny, nejako pospájané a ten brioš na konci. A bola by som spokojná. Ale šatka je pekná, je dokončená, som veľmi rada, že je dokončená. Ja som iba trošku teraz naparila, ja ju ešte musím samozrejme vyprať a vyšponovať, takže sa mi zväčší, ale už teraz je veľmi veľká, čiže viem, že budem sa snažiť čo najmenej ju šponovať do strán a možno trošku viacej ju predložiť, keďže ja som tú poslednú časť, ten brioš,
Radšej si skontrolujem, lebo už som teda skončila tak, že bez zvuku, s pár videami. Ten brioche vzor na konci máte urobiť 3 pásy toho brioche vzoru. Môžete ukončiť šatku po hoci ktorom, po prvom, po druhom, aj po treťom a môžete ich uštrikovať aj ďalších 5, koľko chcete. A ja som to už vzdala po druhom brioche páse, pretože ja už som na to nemala nervy, ja už som chcela, už tých očiek je miliarda, však no vidíte, že sa to nikam nezmestí. Je miliarda, ja už som to proste chcela, už je tá šatka veľmi veľká. Ja už som to chcela ukončiť. Takže mám iba 2 brioche pásy a dutinkové ukončenie som spravila pekne dvojfarebné. Neviem, či to vidno. Takto z tejto strany je líce. Dvojfarebné, zvolila som farby, z ktorých som mala celkom dosť, aby som nemusela začínať nové klpko. Ešte mi nejaké ostali. No a to je asi všetko k tejto šatke. Zapojím sa na budúci rok. Možno ani asi nie, pretože moje úprimné pocity sú také, že je to krásna šatka, ale neviem si predstaviť, ako budem nosiť, keďže je taká veľmi objemná a veľká a dlhá. Čiže praktická v mojom pohľade, samozrejme každý sa pozrieme na to inak, v mojom pohľade pre mňa nie je praktická, čiže tak ako tá predošlá, ktorú mám zo spoločného pletenia, nie je veľmi praktická a neviem, ako veľmi ju využijem. Takže to mi nedáva zmysel sa znova zapájať. Ďalšie, áno, je tam vlastne to, ako to bude pokračovať, ale ako konečný výrobok mne to príde na môj vkus až pri veľmi také zo všetkého veľa a dokopy. A už som plietla aj od iného dizajnera také tajné pletenie a tá všetka pekne ladí spolu a vyzerá to perfektne. Skôr môj vkus, tak by som povedala. No a proste veľmi veľa času stráveného na pletení. Niečoho, čo koniec koncov som usúdila, že nie je niečo, čo budem každý deň vyťahovať a chcieť nosiť. Tak to ma asi presvieča, že toto není presne cesta, ktorou chcem ísť. Ale keď hovorím vlastne toto všetko, minulý rok, čo bola tajná šatka, to Go Go Dynamo, tá sa mi veľmi páči, mám návod a raz ju určite rada uštrikujem. S kamarátkou sme už aj dohodnuté, že možno niekedy na budúci rok by sme sa do toho pustili, lebo zase je to na mesiac, je toho veľmi veľa, aj keď už ma to nebude tlačiť a nebudem chcieť sa vopchať do tých dátumov. Čiže to viem, možno na budúci rok vyjde taký návod, ktorý bude presne môj vkus, ale asi tu nezačnem pliesť ako tajnú šatku, ale radšej si počkám, ako to vyzerá. Ako s touto Go Go Dynamo z minulého roku. Tá je veľmi pekná a ten návod sa mi veľmi páči. No tak, upletená je. Vyprať ju musím, vyšponovať a ja ju potom ešte môžem raz ukázať. Teda dúfam, že ju niekedy aj navlečím na seba a budem ju mať a vidieť ju bude na svete. Ale v najbližšom nejakom podcaste ju môžem ešte vytiahnuť, ukázať, ako vyzerá už vyšponovaná. Môžem ju pomerať, odvážiť a dať všetky tieto detaily k tomu. A no tešiť sa s nej. Je krásna, je veľká, farebne sa mi páči a priznám sa, že keď takto na ňu pozerám, na tú obrazovku, čo mám na kamere, tak sa mi tá šatka páči veľmi, veľmi, ale keď sa na ňu pozerám takto v skutočnosti, tak je proste hrozne veľká. No, tak, to je moja šatka z tohto ročného spoločného pletenia so Stevenom Westom. Dajte mi vedieť dole v popise, teda nie v popise, v komentároch, ako sa vám páčila, ak ste ju plietli a či by ste sa dali do niečoho takého, čo vám bude trvať mesiac a budete na tom pliesť ako diví a diví a diví. No, tak a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!